Večer po zabíjačke, čo? Mechúr tam už nevisí, či ešte stále visí, mechúr ešte áno. Si má močku, má sebe močku. Hej? Tak jasné, a čo? Hala spí? Nie. Tak počkaj, nakopni. Čo robíš? Ty naťaháš. Kým ty naťaháš, tak ja to aj nafilmujem. Dobre. Počkaj, počkaj. No, jeseň. A teraz to nebude efektné, lebo niekto začal práve nejaké zvuky. Všetko iné, okrem motorky, znečisťovač prostredia, rámusič. Fuj, aký smrad za tebou. Tam dochádza baterka. Prosím? Dochádza tu už baterka pomaly. Kde, ty tu máš ešte aj prílbu. Z Váracku. Hej, no, to hej. Detailný záver na nohavice. Hej, jasné, tepláčiky. Otázky. Ghost driver. Ghost driver, ne? Ghost driver. Ghost driver. No dobré, a? Bolo smrad aký? Z čoho? Z tu. Ja som z tej motorky. Asi, hej. Nejaký dýmko. Či to som ja narobil? To je také. Ti vravím, že znečistivaš riadne. Teraz ukáž, ako to odniesieš do tej garáže. A to nie dá sa. Oni tam budú ešte riadiť. No ako to tam odniesieš? Oni sa s tým budú Ježiš, trápiť? Do A, potlačí. Nie je taký depsi. No to chcem vidieť ako... Ale potom motor tu nie je neodstavé. Keď si poukladať, tak to chcem zemi. Takú obrovskú motorku. No tak nejdeme už domov? Ideme. Myslel, že ešte im ideš pomôcť, aha, tento kočík. Ale no. Tak, čo, čo ty to spolu napomáhaš? Ja tak neviem, kde to patrí, kde to odloží. Hej, hej. Hotovo, to by sme mali vidieť aj ešte vonka. Pomíde aj to.